s nacistickým Nemeckom, kde apologetické centrum, bojujúce proti sektám, úzko spolupracovalo s gestapom. Brutalita, ktorú gestapo preukázalo, bola do značnej miery výsledkom práve metód tohto centra. V nacistickom Nemecku aj v Srbsku sa pred súd nakoniec postavilo len najvyššie vojenské vedenie, nie ideologickí architekti a podnecovatelia vojny. Rok 1995. Vojna v Bosne a Hercegovine sa končí, ale v mysliach ľudí pokračuje ďalej. V auguste 1997 sa v Belehrade koná Svetový kongres o rehabilitácii v psychiatrii. Téma: obete totalitných a deštruktívnych siekt. Vedie ho plukovník Petrovič a zapája stále viac odborníkov z Belehradu a juhoslovanskej armády. Nie je to náhoda, ale plánovaný krok k ďalšiemu konfliktu.